Som sa tešila na tej mape, to nebolo jasné. Tam sa pozerala. Koňom som dobrý. Tu som doma. Keby dnešku, nestíhal si to už. Nestíhal, keby král, som... Keby som nepovedal. Kúneš kráľom a... No, nie. No, ale tak to je no, teraz proste vypadne ťa. Ten ťah, jo. Ja to robím. Gratulujem. Ale tento ťah bol navyše, nie? Ale aj tak by sa to stíhal.